Otekanie plodovej vody. Keď plodová voda začne otekať, znamená to, že pôrod sa začne do 24 hodín. S častejšími kontrakciami prichádza aj intenzívnejšia bolesť. Rozširovanie pôrodných ciest. Pri pôrode sa pôrodné cesty zväčšujú z pôvodných 2,5 cm na 10 cm. Čo je známe ako otvorenie na 10 prstov. Vrcholná bolesť a tlak. Po úplnom otvorení krčka maternice začne hlavička dieťaťa prechádzať pôrodnými cestami. Tento tlak je extrémne bolestivý, podobný zlomeniu 12 rebier naraz. Epiziotómia. Aby sa zabránilo vážnym trlinám, lekár môže urobiť 3 cm nárez cez hrádzu, čo uľahčí prechod dieťaťa. Narodenie hlavičky a ramien. Po pomalom výstupe hlavičky lekár otočí ramená dieťaťa a pokračuje, kým sa celé telo neoslobodí. Prerušenie pupočníka. Po narodení lekár prestrihne pupočnú šnúru. Pôrod ešte nekončí. Nasledujúcich 30 minút má matka kontrakcie na vylúčenie placenty. Pošli toto video všetkým budúcim mamičkám a mne daj like.